mám struny, ale nehrám na nich. Opýtaj sa, či je to veľmi veľké. Janka, čo v tvojom prípade, čo je veľmi veľké? Vzhľadom ku mne. To, čo vy vyrábate, je väčších rozmerov. Väčšie ako čo? Otázky tu dávame my, Vlado. Predsa len to bude niekto zo Slovenska, mám pravdu? Aj máš pravdu, aj tak trošku nemáš. Muzikant? Muzikant tiež nie. Športovec? Ani športovec. Ste kuchár? Je kuchár, áno. Ste kuchár z Itálie? Itália, áno. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.